našej relácii Čo nové vo VMČ sa budeme venovať územnému plánu, ktorého verejné prerokovanie bolo 3. marca tohto roku. Je to nezaujímavá téma? Pre niekoho možno, no skúsme sa pozrieť do mestskej časti číslo 3, konkrétne na Šidlovec. Nachádzame sa na ulici Janošikovej, v časti nazývanej Šidlovec. Táto ulica tvorí hlavnú dopravnú tepnu pre napojenie Šidlovca a aj značná časť obyvateľov Starej Dúbravy po tejto ceste chodí. Na tejto ulici a vlastne v celej oblasti rodinných domov sa pripravuje zmena územného plánu, kde plánuje mesto Prešov na základe žiadosti občanov, poslancov, na základe žiadosti mesta Prešov aj vlastne zhotoviteľa územného plánu obmedziť alebo zmeniť regulatív platný pre zastavby v rodinných domov a obmedziť výstavbu bytových domov, viac podlažných bytových domov. Kto pozná Šidlovec, ten určite vie, že to nie je sídlisko a že sú tam rodinné domy. No, nie sú tu len rodinné domy, máme tu aj bytovky vzadu, ale tie bytovky vznikli samostatne, stoja mimo zastavby rodinných domov a v takomto prípade samozrejme mesto sa musí rozvíjať a voči tomu nikto nič nemá, ale keď niekto býva v rodinnom dome alebo skupina ľudí býva v nejakej radovej zastavbe rodinných domov a zrazu niekto plánuje medzi týmito domami postaviť výškovú bytovku a objemovo rozsiahlu, navyše na juh od pozemkov týchto ľudí, tak v tom prípade samozrejme, že vzniká problém a znižuje sa komfort bývania. No a samozrejme aj tá ulica má svoju kapacitu, takže vzniká tu aj problém toho, že dopravného napojenia a problém toho, ako ľudia budú z tejto ulice ďalej vychádzať a prechádzať do mesta Prešov. Už vás téma zaujala? Územným plánovaním sa vo verejnom záujme určuje hospodárne využitie zastavaného územia a chráni nezastavané územie. Územný plán obsahuje a poskytuje dôležité informácie pre všetkých aktérov investične vstupujúcich do územia. Týmito aktérmi sú prevažne individuálni stavebníci, no aj súkromný sektor. V súčasnosti, nakoľko developeri sa dozvedeli, že sa chystá táto zmena regulatívu, tak samozrejme začali v podstate húfne žiadať o územné rozhodnutia na naozaj viac podlažné a veľkého rozsahu, objemovo veľkého rozsahu bytové domy, v ktorých má žiť 16, 20 a podobne má byť bytových jednotiek, čiže rodín. A na tomto pozemku práve by mal vzniknúť jeden takýto bytový dom. Tá bytovka bude na juhozápad od tohto domu, tak v podstate ten rodinný dom v priebehu dňa, na konci dňa, stratí väčšinu osvetlenia obytných miestností. A napríklad tento dom napravo od nás, ktorý sa nachádza, tak je to novostavba. Tí ľudia si kúpili za relatívne veľa peňazí pozemok, postavili si rodinný domček a celý ich pozemok, aj celý ich dom bude z južnej strany zatienený celodenne, lebo vlastne okrem nejakého ranného svetla a okrem zapadajúceho svetla, tak tieto okolité domy budú v tieni tejto bytovky. Územný plán s týmto niekedy nepočítal. Tak bol pred, ja neviem, niekoľkými desiatkami rokov veľký tlak, aby sa zmenil ten regulatív a aby sa povolili na niektorých miestach, kde to bude mať zmysel, aj bytové domy. Mesto ten regulatív uvoľnilo a zjavne sa dnes ukazuje, že to uvoľnenie regulatívu je zlé a vraciame sa ku pôvodnému zneniu, kedy v týchto zastavbách bytové domy nemohli byť. To znamená, že aj developeri, keď chcú stavať bytovky, tak si vedia požiadať o prekvalifikovanie pozemku a pri najbližších zmenách územného plánu sa tu dá zaviesť iný regulatív, ak to budú vedieť dôsledne vydokladovať a prejde im zmena a bytový dom môže vznikať. Dokonca na krajoch zástavby rodinných domov je častokrát aj vhodné stavať takúto zmiešanú, ale určite, keď sa pozrieme na okolité domy rodinné, tak v takejto zástavbe starých rodinných domov, alebo keď tam vznikne aj nový rodinný dom, tak stavať bytovky nie je vhodné. Proste to tu nepatrí a patrí to niekde na kraj tejto zóny. Rozvoj územia bez územného plánu prakticky nie je možný. Aj mestu Prešov spracovávanie územného plánu nariaduje zákon, čím sa zabezpečuje koncepčné a efektívne využívanie územia.
Pri jeho rozumnom vytváraní by sa nemalo stať, že pozemky v atraktívnej polohe sa krátkozrakým rozhodnutím využijú na nevhodné účely a stavby, prípadne sa bude brániť ďalšiemu rozvoju. Celý ten kopec, ktorý je pred nami, tak vlastne v rámci navrhovaných zmien majiteľ tých pozemkov alebo majitelia požiadali o zmenu, lebo dnes tieto pozemky nie sú vhodné na výstavbu rodinných domov a požiadali o zmenu a celý tento priestor bude do budúcna, ak budú schválené tieto zmeny a doplnky územného plánu, všetky tieto pozemky budú vhodné na výstavbu rodinných domov. Vzniká tam riziko, a to som sa pýtal, a ani zhotoviteľ územného plánu, ani mesto Prešov nebolo schopné relevantne nejak argumentovať, a dúfam, že písomne som ich vyzval, aby mi poslali odpoveď, že budú vedieť vysvetliť, ako chcú riešiť dopravné napojenie celej tejto zóny, lebo predbežne je riešené len úzkou cestičkou napojenie na existujúcu odbočku, na vedľajšiu vetvu ulice Janošikova a poza pekáreň vlastne na celú túto zónu. Taktiež to, že to je vážny úmysel, takáto zmena územného plánu svedčí aj časť, smerná časť, čiže nie je záväzná, ale smerná časť, kde je zverejnená tabuľka a uvažuje sa tu s nárastom počtu obyvateľov, takmer o 400 obyvateľov na tejto jednej jedinej ulici. Čiže táto ulica ráta sa tu s extrémne intenzívnou výstavbou, ale nikto nevedel povedať, ako tí ľudia budú vlastne chodiť. Čiže neráta sa tu, nebolo vidno na tom územnom pláne ani v časti napríklad mestskej hromadnej dopravy žiadne zmeny, nebolo vidno, v žiadnom výkrese nebolo vidno, aby mesto alebo niekto sa zamýšľal aj nad tým, aká tu bude občianska vybavenosť, či tu budú nejaké obchody, či tu budú materské školy. Proste absolútne nič sa nerieši, len sa klasifikujú pozemky na výstavbu a tá občianska vybavenosť bude chýbať. Dnes reálne v celej tejto oblasti býva už takmer 2000 obyvateľov, Šidlovec, Stará Dubrava. A čo sa týka občianskej vybavenosti, ktorú od mesta máme, tak v tejto časti máme jediné ihrisko pri My Mami, kde je chránené bývanie pre tyrané ženy. Tak to je jediné ihrisko, ktoré v celej tejto lokalite máme. A máme jednu nezrekonštruovanú krčmu za kopcom, ktorá je mestský majetok a ani na to nevieme nájsť prostriedky. Takže dôležité je stavať, to je jasné, ale buď mesto alebo investori by mali buď mesto by to malo zabezpečiť, alebo investori by mali jednoznačne dostať podmienku od mesta, zabezpečiť dostatočnú občiansku vybavenosť a dopravné napojenie. Pri dobrom územnom plánovaní je potrebné udržiavať v území poriadok a jasné pravidlá, aby bol rozvoj spravodlivý a vyvážený a aby práva vlastníkov nehnuteľnosti neboli ohrozené náhodnými a meniacimi sa rozhodnutiami. Veľmi zaujímavé je, že na úradnej tabuli mesta sa objavovali v posledných dňoch zrušenia rôznych iných stavebných alebo územných konaní, napríklad na sídlisku 3, športový areál, UCAPka, tak mesto argumentovalo koronakrízou v prípade zrušenia územného konania a žiadateľom o územné konania oznamovalo, že budú konania obnovené po ukončení týchto prísnych pandemických opatrení. Ale v tomto prípade to nabudzuje akýsi dojem nadpráce úradu, pretože tieto konania boli vo väčšine vyhlásené počas pandémie a v niektorých prípadoch sa upúšťa aj od ústnych pojednávaní z dôvodu pandémie. A v týchto prípadoch mesto, dúfam, že zakročí podobne ako v iných prípadoch a zastaví územné konania, pretože developeri si uvedomujú, že záujmom mesta, obyvateľov, poslancov, záujmom každého je, aby sa bytovky na takýchto miestach nestavali, ale dnešný stav tú výstavbu umožňuje. Takže húfne žiadajú o územné rozhodnutia, aby si tento pozemok zarezervovali aj do budúcna, pretože dôležité pri územných konaniach je to, že neplatí stav, ktorý je platný, ale stav, kedy to územné konanie bolo. To znamená, že narýchlo sa schváľujú, obchádzajú sa časové limity, ľudia v dnešnom dobe, viete, je zákaz vychádzania,
Tí ľudia majú problém nájsť si právnika, zohnať si nejaké odborné stanovisko, napísať kvalifikovanú odpoveď, ísť na úrad je problém a úrad naďalej koná, ale pritom, keď sú to stavby, ktoré sú možno aj nejaké verejnoprospešné, ktoré nie sú tak problémové ako táto stavba, kde všetci vieme, že o pár mesiacov sa to už nebude dať zrealizovať, tak v tých ostatných prípadoch mesto postupuje tak, že územné konania ruší. Čiže zjavne je tu rôzny prístup pri takmer identických prípadoch územných konaní. Pripomienky k územnému plánu stihnete podať ešte do 18. marca 2021. Kde nájdete zmeny územného plánu? Na stránke mesta v sekcii Územný plán, alebo si pozrite naše vysielanie v čase o 13., 17. alebo o 20., kde sme vám pripravili hodinovú prezentáciu verejného prerokovania zo dňa 3. marca.